Čaute ľudia, vítam v novom videu. Dneska si zahrám Fire Gauntlet. Ako som slúbil v minulom videu, posledný level, takže nebudem to obkecať, dajte like a odber a ideme na to. Ja si to chcem zahrať v praktise. Ok, je tu dobrá šípka. A ja nemám auto checkpoint. Ja som doteraz nemal auto checkpoint, nevadí. Tu zoberiem coin. A je tu aj UFO, to je super. OK ľudia, zahral som si to v praktise. Celkom easy, 13 pokusov. A teraz to dáme v normál móde. To ako som zomrel. Zatiaľ v Chile. Ľudia, som ešte nevidel od žiadneho youtubera, ako získal tú čestku do Česku. Ja neviem, čo tam padne, no tak to v tomto videu zistíme. To ako som skapal. Easy straight fly, kocka. Aj coinu som zobral. Konto, čo je za hudbu? OK, ideme. Ja som skapal. Ja neviem, jak dlhé bude toto video, lebo tento level je strašne ťažký. Najlepšia vec na tomto leveli je tá hudba, podľa mňa. Šípka. Coin. To ako som nemohol dať. OK, tu nemôžem znova skapať. Zdal som to. A ideme. OK, sme tu. OK. Nie, ja som neklikol. Ľudia, keď budem mať 50 odberateľov, no tak budem streamovať Deadlocked, takže máte sa na čo tešiť. Takže to znamená, dajte odber, aby som mal čím skôr 50. OK, som znova na šípke. Berem coin. Konečne som tu. OK, som tu. Teraz musíme dať look-in. Kámo, ja som skápal. Ľudia, idem znova practice. Proste toto nedám bez practisu. OK, mám to. Berem coin. OK, som tu. Ľudia, mám to skoro. Boss fight. Tu nemôžem skapať. Ľudia, mám to. Yes! Kámo, yes. Mám to. OK, máme to. OK, a čo mi padne z tohto? Zistím, čo z toho padne. OK, mám kocku nejakú. OK, farba, tieto 3 a 10, vyberiem si questy. OK, ľudia, napíšte do komentárov, že či si mám zahrať Poison Gauntlet. Môžete aj napísať, že čo by som mohol aj natáčať, takže tak. Takže toto bude koniec videa, dajte like a odber a čau!